Zdravím vás, moje meno je Sabina Režná, som realitná maklerka a dnes by som vám rada ukázala jednu zo svojich aktuálnych ponúk. Poďte sa so mnou na to pozrieť. Nachádzam sa na Slovenskej ulici v Malackách, čo je len 5 minút pešo od centra mesta. K domu prislúcha pozemok o výmere 250 m². Ak vás nehnuteľnosť zaujala, neváhajte, zavolajte mi a dohodnite si osobnú obhliadku.